Dobrý deň, moje meno je Marina Urbániková, som odborná asistentka na katedre mediálnych studií a žurnalistiky na Masarykovej univerzite a som tiež predsednička správnej rady Nadačného fondu nezávislej žurnalistiky, spoluzakladateľka spolku Ženy v médiích a členka siete k ochrane demokracie, respektíve jej mediálnej sekcie. Na dnes mám pripravenú prezentáciu o aktuálnej téme, ktorá budí dosť emócie aj pozornosti, a to je financovanie médií verejnej služby. Chcela by som sa venovať konkrétne 5 okruhom. Začnem tým, prečo je vôbec systém financovania médií verejnej služby dôležitý a ako súvisí s ich nezávislosťou. Potom veľmi rýchlo zhrniem aktuálnu českú politickú debatu o plánovaných zmenách. A potom sa konkrétne pozrieme na český model financovania a preberieme jeho silné a slabé stránky. No a potom nás čaká tá hlavná časť. Pozrieme sa na to, aké sú možnosti financovania médií verejnej služby a aké všetky modely poznáme zo zahraničia a opäť prejdeme ich výhody a nevýhody. No a úplne nakoniec máme malú časť, ktorá sa venuje európskemu rozmeru a poistkám, ktoré vyplývajú z európskej legislatívy. Možno začnem tým, prečo vlastne médiá verejnej služby potrebujeme. To je téma, o ktorej by sa dalo hovoriť veľmi dlho, ale zhrniem to do pár vied. Česká republika, podobne ako aj iné európske štáty, má tzv. Duálny systém vysielania, čo je vlastne usporiadanie trhu, kedy vedľa seba existujú jednak médiá verejnej služby, ktoré sú financované z verejných zdrojov a ich jediným zmyslom a cieľom je služba verejnosti, z čoho vyplýva, že na nich máme aj vyššie zákonné a aj spoločenské požiadavky na kvalitu a rozmanitosť. No a vedľa toho máme komerčné médiá, ktoré sú financované z reklamy alebo z predaja a ich cieľom primárne nie je poskytovať službu verejnosti, ale generovať zisk pre majiteľa. Ale na rozdiel od médií verejnej služby si zase môžu dovoliť napríklad pružnejšie reakcie na poptávku trhu. To znamená, že tieto dve časti, tieto dve zložky vysielacieho systému sa v praxi môžu veľmi dobre doplňovať a vlastne nahrádzať svoje nevýhody. A obe sú okrem toho vlastne citlivé na politický tlak alebo tlak vlastníka trošku z inej perspektívy. Pretože ak sa nejaká politická reprezentácia bude dostatočne dlho snažiť, tak nemá až tak veľký problém médiá verejnej služby ovládnuť. Výhoda ale je, že po jednej politickej reprezentácii obvykle prichádza druhá, takže tak, ako sa točí moc, tak máme vždy šancu vlastne ako verejnosť si tie médiá verejnej služby a kontrolu nad nimi zobrať naspäť. Komerčné médiá sú naproti tomu citlivejšie na vplyv a zásahy samotného vlastníka, ktorý nielenže potrebuje generovať zisk, ale dosť často má aj nejaké svoje politické, prípadne ďalšie ekonomické záujmy, prípadne potrebuje brať do úvahy záujmy svojich inzerentov. Takže ani komerčné médiá z hľadiska nezávislosti nie sú nejak 100% izolované. Takže aj z tohto hľadiska, z hľadiska nezávislosti a citlivosti na určité zdroje tlakov sa tieto dve zložky systému dobre doplňajú. Ešte treba povedať, pretože okolo toho sa niekedy vytvára pomerne živá diskusia, že česká právna úprava nijako nenaznačuje, že by napríklad postavenie médií verejnej služby voči tým komerčným médiám malo byť len komplementárne. To znamená, že by médiá verejnej služby mali robiť to, čo nie je dostatočne populárne a lukratívne pre komerčné médiá. Tak toto v zákone nie je. Naozaj to máme nastavené tak, ako aj iné krajiny, že obidve tie zložky sú vlastne samostatné a rovnocenné. To znamená, taká tá predstava, že médiá verejnej služby by sa mali venovať akurát vysielaniu národnostného magazínu a baletu, čo pre komerčné médiá obvykle nie je zaujímavé, tak tá predstava proste nie je v súlade so zákonom. Prečo sú médiá verejnej služby pre politikov takým lákavým sústom, takou lákavou korisťou?
Je to kvôli tomu, že majú veľmi solidnú sledovanosť. Keď sa pozrieme na Českou televízii, tak je to dlhodobo najsledovanejšia televízna skupina, aj keď treba povedať, že ten náskok pred Novou a Primou je pomerne malý. A zároveň Novú a Primu zaujímajú trošku iné cieľové skupiny. Ich zaujíma obyvateľstvo od 15 do 54 rokov, pretože to sú tí ľudia, ktorí majú k dispozícii najviac zdrojov a sú najzaujímavejší pre inzerentov. A u týchto vekových skupín z hľadiska sledovanosti vyhrávajú práve komerčné stanice. Ale keď sa pozrieme na tú najširšiu cieľovku, 15 rokov a starší, tak tam vyhráva Česká televíze. No a Český rozhlas Radiožurnál je zase najpočúvanejšia stanica, ale teraz sa bavíme o dennej poslechovosti, v tej týždennej a potom mesačnej vyhrávajú komerčné stanice. Takže nie je to tak, že by médiá verejnej služby nejak komerčné médiá príliš utláčali alebo zaberali príliš veľkú časť trhu. Ešte pre úplnosť dodám, že okrem Českej televíze a Českého rozhlasu tu máme aj tretie médium verejnej služby, Česká tisková kancelář. Tá ale nie je financovaná z verejných zdrojov, z poplatkov alebo z rozpočtu, ale vlastne si na svoju činnosť zarába sama tým, že predáva svoje spravodajstvo. Takže v rámci tejto prezentácie sa jej nebudem venovať, ale každopádne je to naše tretie médium verejnej služby. Okrem veľmi solidnej sledovanosti sa Česká televíza a Český rozhlas tešia aj solidnej dôveryhodnosti a dlhodobo sú tým najdôveryhodnejším zdrojom správ pre české obyvateľstvo. A vychádza to tak z rôznych výskumov. Ani tu ten odstup nie je veľký. Na 3. mieste bola v poslednom roku CNN Prima News. A treba zároveň povedať, že táto situácia, že práve médiá verejnej služby sú tým najdôveryhodnejším zdrojom spravodajstva, je veľmi bežná aj v iných európskych štátoch. Vlastne jedinou výnimkou v tomto zmysle je Poľsko a Maďarsko. A je to tak aj kvôli politickým tlakom, ktoré sú tam na médiá verejnej služby vyvíjané. A to nám zároveň veľmi pekne ukazuje, že keď to politici s tým svojím tlakom a politickými zásahmi príliš preženú, tak tým vlastne znehodnotia svoju korisť, pretože jej ľudia prestanú veriť. Tak a teraz sa dostávame k samotným možnostiam politického vplyvu. Čo teda majú všetko politici v arzenále, keď chcú ovládnuť médiá verejnej služby? Takým tým prvým obvyklým krokom bývajú dlhodobé a koncentrované verbálne útoky. To znamená najrôznejšia kritika médií verejnej služby, obvykle zameraná na konkrétnych novinárov a novinárky. A vlastne je to dosť často spojené s vyhrážaním sa rôznymi zmenami. A tieto verbálne útoky v spoločnosti vytvárajú atmosféru pre zmenu. Vytvára sa dojem, že médiá verejnej služby nefungujú tak, ako by mali. Dajme tomu, neplnia dobre verejnú službu, nie sú dostatočne objektívne a nezávislé. Občas to býva spojené aj s kritikou hospodárenia, že vlastne nepoužívajú verejné prostriedky tak, ako by mali. A toto všetko vytvára potom predpolie pre samotné politické zásahy, pretože tie potom vypadajú legitímne. Potom tu máme druhý možný krok, druhú vrstvu, a to je využiť všetky možnosti, ktoré nám ponúka existujúca mediálna legislatíva. To znamená, nemusíme meniť nejakým významným spôsobom zákony, ale môžeme využiť tie nástroje, ktoré sa nám teraz ponúkajú. Takže napríklad v oblasti financovania Česko, podobne ako iné štáty, financuje médiá verejnej služby z poplatku a výšku poplatku majú v rukách práve politici. Takže s tou výškou poplatku sa dá vlastne narábať ako s odmenou alebo s trestom. Klasický model cukor a bič. Takže môžeme médiám verejnej služby peniaze zobrať, ale môžeme ich aj pridať za dobré správanie, prípadne ich udržiavať v napätí, aby príliš nehrízli a neboli príliš kritické. A niečo podobné sa potom týka tej druhej oblasti, ktorou je riadenie a kontrola. Senát a snemovňa vyberajú členov mediálnych rád a tí zase vyberajú generálneho riaditeľa a vlastne dozerajú na to, aby médiá verejnej služby fungovali v súlade so zákonom a naplňali všetko to, čo im zákon ukladá. Takže vlastne prostredníctvom výberu členov rady môžu politici nepriamo ovplyvňovať, kto sa stane generálnym riaditeľom, a ten má potom samozrejme obrovské kompetencie dovnútra Českej televíze aj Českého rozhlasu.
Niekedy sa ale stane, že politici sú tak trochu netrpezliví a napríklad im nestačí postupné ovplyvňovanie práve prostredníctvom financovania alebo postupná obmena členov rady tak, aby tam ich kandidáti mali väčšinu a mohli, dajme tomu, generálneho riaditeľa odvolať. A v tom prípade sa uchýlia k tej tretej možnosti a to sú samotné zmeny mediálnej legislatívy za účelom posilnenia kontroly. To znamená, že sa dá napríklad zmeniť systém financovania, prípadne sa dá zmeniť spôsob, ako sa vyberajú členovia rady, aké tie rady majú kompetencie. Prípadne to môžu byť aj závažnejšie štrukturálne zmeny, napríklad zlučovanie médií verejnej služby alebo ich rozdelenie. Prípadne, tak ako sme videli na Slovensku, niekedy stačí ich formálne zrušiť a potom opäť založiť pod iným názvom. A vlastne všetky tieto zmeny, zlučovanie, rozdeľovanie a aj premenovanie majú tú krásnu výhodu, že tá pôvodná právna entita zanikne a spolu s ňou zanikne aj mandát generálnym riaditeľom a všetkým členom rady a hra sa začína odznova, takže ten, kto je práve pri moci, si ich môže navoliť podľa svojho vkusu a podľa svojej preferencie. Poďme sa teraz pozrieť na českú politickú debatu o plánovaných zmenách, aby sme vedeli, čo nás čaká a aký asi bude vývoj v najbližšej dobe. Začnem pohľadom do volebných programov koaličných strán, aby sme vedeli, čo voličom sľubovali. Hneď na vrchu máme výňatok z volebného programu strany ANO. V tom volebnom programe táto strana priamo sľubovala financovanie Českej televíze a Českého rozhlasu zo štátneho rozpočtu a zároveň ich zlúčenie do jedného subjektu. To veľmi pripomína volebné sľuby druhej strany, SPD. Výňatok z programu je uprostred slajdu. A v tomto prípade SPD išlo ešte ďalej a okrem Českej televíze a Českého rozhlasu chcelo zlúčiť aj ČTK, Českou tiskovou kancelář. A opäť tu vidíme aj zrušenie poplatkov, takže vlastne v tomto sa ANO a SPD veľmi pekne zhodli. No a potom tu máme tretí výňatok a ten je z volebného programu motoristov a tu vidíme trošku odlišné zámery. Pretože sa tu explicitne uvádza, že motoristi nechcú, aby boli médiá verejnej služby financované priamo zo štátneho rozpočtu a zároveň tu ani nevidíme nič o možnom zlučovaní. Môžeme sa ďalej pozrieť, čo sa z volebných programov dostalo do programového prohlášení vlády v sekcii označenej ako verejnoprávní média. Na prvom mieste máme kontrolu hospodárenia ČT a ČRO prostredníctvom Nejvyššieho kontrolního úradu. Tu sa koalícia zhodne s opozíciou. No a potom tu máme vetu o zrušení poplatkov, ale už tu nie je špecifikované, na rozdiel od volebných programov, aký model by mal poplatky nahradiť. Už tu nevidíme konkrétne financovanie zo štátneho rozpočtu. No a potom tu máme trochu kryptickú vetu o tom, že na základe analýz vláda pripraví ďalšie legislatívne zmeny, ktoré okrem aktualizácie definovania verejnoprávnej služby povedú k efektívnejšiemu využívaniu zdrojov a odstráneniu duplicitných nákladov. A vlastne táto veta je akurát trošku preformulovaná veta z programu strany ANO v tej časti, kde ANO sľubovalo zlúčenie Českej televíze a Českého rozhlasu. To znamená, samotné zlúčenie priamo v programovom prohlášení vlády explicitne nie je, ale vláda si tu na to jednoznačne vytvára priestor práve prostredníctvom tejto vety o analýzach, po ktorých môžu nasledovať ďalšie kroky. Každopádne pre tú našu dnešnú tému financovanie z programu, respektíve z programového prohlášení vyplýva, že vláda chce zrušiť poplatky, ale nemáme tu jasne uvedené, aký by mal byť ten nový model. Treba zároveň povedať, že aj keď politickí predstavitelia sú dosť jednoznační a rozhodní v tom, že ten starý model postavený na poplatkoch má skončiť, tak stále nevieme, aký model by ho mal nahradiť. To znamená, Andrej Babiš už povedal a opakovane, že zrušenie poplatkov očakáva k 1. lednu 2027, ale nevieme, aký by mal byť ten nový model. Patrik Nacher už pred pár mesiacmi napísal plán na zlúčenie verejnoprávnych médií, ale tento plán je tak trochu ako Kolombova žena, pretože ho nikto nevidel a nikto ho verejnosti nechce ukázať.
A vlastne z jeho výrokov máme naznačený aj potenciálny ďalší model, a to by bol nejaký automatický mechanizmus naviazaný na ekonomické ukazovatele. Takže predpokladám, že by to mohlo vypadať ako na Slovensku, kde sú médiá verejnej služby financované z určitého percenta hrubého domáceho produktu. Takže v zákone je stanovené, že STVR každý rok prípadne 0,12% z hrubého domáceho produktu za predchádzajúce obdobie. No a s tým by mohol byť spojený aj vznik novej inštitúcie, ktorá by tie peniaze médiám verejnej služby prideľovala, čo si teda nemyslím, že je úplne krok k úsporám, pretože akýkoľvek vznik novej inštitúcie je nutne spojený s nákladmi. No a potom som zachytila aj úvahu od Andreja Babiša, že štát by zriadil účet, kde by občania mohli pre ČT a Český rozhlas dobrovoľne prispievať príspevkami, ktoré by uznali za vhodné. Takže tých nápadov tu koluje viac, ale každopádne vláda zatiaľ nepredložila žiaden konkrétny plán, čo je dosť v rozpore s tým, s akou rozhodnosťou už oznamuje termín, kedy sa majú poplatky zrušiť. Zaujímavá je aj samotná pozícia ministra kultúry, pretože ten je práve zo strany, ktorá ako jediná mala v programe explicitne uvedené, že nechce financovanie médií verejnej služby zo štátneho rozpočtu. Ale treba povedať, že Oto Klempíč dosť rýchlo, vlastne tesne po schôdzke s prezidentom, zmenil názor. Takže z toho, že motoristi sú za zachovanie poplatku, preskočil k možnému škandinávskemu modelu, ku ktorému sa ešte dostaneme. A momentálne to vyzerá, že je úplne v mieri s financovaním zo štátneho rozpočtu. A čo je zaujímavé, tak keď sa ho v snemovni pýtali na možnú odbornú debatu, ktorá by všetkým týmto zmenám mohla a z môjho pohľadu aj mala predchádzať, tak vysvetlil, že najskôr chcú dosiahnuť politický konsenzus a potom možno bude odborná debata, čo považujem za postup, ktorý by ideálne mal fungovať presne naopak, pretože o čom chceme odborne debatovať, už keď sa vláda na niečom politicky zhodne. Tieto plány a verejné oznámenia vyvolali pomerne razantnú reakciu českej verejnosti, tej odbornej a aj tej širokej. Takže hneď po zverejnení programového prohlásení vlády zareagoval syndikát novinárov a Reportéři bez hraníc a upozorňovali vlastne na všetky riziká, ktoré sú spojené so zrušením modelu postaveného na poplatkoch. Svoje stanovisko pridala aj sieť k ochrane demokracie, a vlastne pred pár týždňami sa ozvali aj generálni riaditelia Českej televíze a aj Českého rozhlasu. Ďalšie verejné prehlásenie, otvorený dopis vláde a poslancom napísala časť Rady Českej televíze a Rady Českého rozhlasu. No a veľkú podpisovú akciu zorganizovali aj zamestnanci a externisti Českej televíze a Českého rozhlasu. Ich prehlásenie, kde vlastne popisujú svoje znepokojenie a obavy, podpísalo viac než 2800 ľudí. Takže možno aj kvôli tomu razantnému odporu alebo znepokojeniu zo strany verejnosti, ktoré je z môjho pohľadu úplne pochopiteľné, pretože vieme, že model poplatkov má skončiť, ale doteraz nevieme, čo ho má nahradiť a ani sa k tomu nechystá odborná debata. Tak myslím si, že aj tento silný verejný odpor viedol k tomu, že momentálne je ten plán na určité obdobie, ktoré nevieme, ako bude dlhé, zastavený, respektíve predpokladám, že minister kultúry bude v prípravných prácach pokračovať, ale pravdepodobne to nebude úplne predmetom verejných debát. Môžeme sa teraz pozrieť na trošku detailnejšie na to, ako je český systém v súčasnosti nastavený a aké sú jeho silné a slabé stránky. Pretože keď chceme niečo meniť, malo by to nastať, alebo väčšinou to tak býva, že je to reakcia na nejaké nedokonalosti existujúceho systému a ten nový systém by ich mal napravovať alebo aspoň zmierňovať. Takže je dobré pozrieť sa na to, čo vlastne v súčasnosti funguje a čo nefunguje. V súčasnosti, a je to tak už roky, je financovanie Českej televíze a Českého rozhlasu postavené predovšetkým na poplatkoch, ktoré platia občania, fyzické osoby a tiež právnické osoby.
Tieto poplatky tvoria zhruba 90% rozpočtu a ďalších 10% majú obe inštitúcie z reklamy a z vlastnej činnosti. Len pre porovnanie, tento podiel z reklamy a vlastnej činnosti je oproti európskemu priemeru pomerne malý. Priemer za ostatné európske štáty je zhruba nejakých 20%. A nie je to kvôli tomu, že Česká televízia alebo Český rozhlas by pre inzerentov neboli lukratívne, ale priamo v zákone majú stanovené veľmi prísne obmedzenia, koľko reklamy a akej vlastne môžu do svojho vysielania zaradiť. Financovanie bolo trochu prenastavené a zmodernizované novelou, ktorá bola prijatá v roku 2025. Takže jedna dôležitá zmena, ku ktorej to viedlo, bola vlastne redefinícia toho, kto má ten poplatok platiť. Pretože až do toho roku 2025 sme tu mali z môjho pohľadu vlastne nespravodlivú situáciu, kedy bola povinnosť platiť poplatok naviazaná na vlastníctvo klasického televízora alebo rádia. Ale ľudia, ktorí napríklad sledovali a konzumovali obsahy oboch médií cez mobily, tablety, počítače, tak platiť nemuseli. Takže fakticky to mohlo viesť k situácii, kedy poplatok museli platiť, dajme tomu, seniori alebo ľudia vo vyššom veku, ktorí sú zvyknutí mať doma rádio alebo klasický televízor, ale napríklad mladšie domácnosti, kde deti, dajme tomu, pozerajú rozprávky cez tablet, tak platiť nemuseli. Takže vlastne tá novela z roku 2025 dosiahla to, že po dlhých rokoch ten zákon konečne berie do úvahy technologický pokrok a to, že k sledovaniu mediálneho obsahu už rozhodne nepoužívame len klasický televízor alebo rádio. Poplatok teda platia fyzické osoby, platí sa jeden za domácnosť bez ohľadu na to, koľko členov tá domácnosť má alebo aký je samotný počet prístrojov a platia ho tiež právnické osoby. A veľká mediálna novela z roku 2025 ten poplatok mierne zvýšila. Prvýkrát od roku 2005, respektíve 2008. Takže poplatok sa v prípade Českej televízie zvýšil zo 135 na 150 korún a v prípade rozhlasu zo 45 na 55 korún. Keď do toho započítame infláciu, treba povedať, že ani tak sa obe médiá z hľadiska hodnoty peňazí nedostali na tú pôvodnú úroveň z roku 2005 alebo 2008, ale vlastne aj toto mierne zvýšenie bolo predmetom veľmi búrlivých debát a trvalo 2 roky, kým ho minister Baxa presadil. Čo ešte považujem za veľmi dôležité, veľká mediálna novela z roku 2025 okrem iného zaviedla aj automatické zvyšovanie poplatku v nadväznosti na mieru inflácie. To znamená, aby sme, respektíve médiá verejnej služby, nemuseli čakať ďalších 20 rokov, kým sa nájde niekto s politickou vôľou im ten poplatok trošku zvýšiť. A neboli médiá verejnej služby vlastne odkázané na politikov, ktorí ich považujú za dostatočne dôležité, tak máme v zákone automat. To znamená, že ak inflácia prekročí mieru 6%, poplatok sa zvýši o 6%. Tu ešte upozorňujem, že rovno v tej formulácii je obsiahnutá určitá brzda, pretože ak by opäť nastalo obdobie, aké sme tu mali pred pár rokmi, kedy máme infláciu, dajme tomu na úroveň 15%, tak poplatok sa stále zvýši iba o 6%, čo je vlastne ochrana pred tým, aby nejak nekontrolovateľne rástol. Takže bez ohľadu na to, aké veľké to zvýšenie bude, ak dosiahne aspoň 6%, poplatok sa zvýši presne o 6%. Môžeme sa ešte pozrieť na medzinárodné porovnanie, aby sme boli schopní posúdiť, či sú teda tie české poplatky vysoké, nízke, stredné, alebo kde sa vlastne v rámci rebríčka nachádzajú. Tu vychádzam z dát Európskej vysielacej únie, sú trochu staršie, sú k 1. lednu 2024, ale vychádza z nich, že európsky priemer, teda respektíve priemer za Európsku úniu, dosahoval v roku 2024 sumu 2813 korún za rok. Zatiaľ čo v Česku, a tu pracujem s tou sumou po zvýšení, predstavuje sumárna ročná výška poplatku 2460 korún.
To znamená, ani po tom zvýšení sme sa stále z hľadiska výšky poplatku nedostali na priemernú úroveň v Európskej únii. A tu ešte pripomínam, že vlastne dve krajiny, ktoré ten poplatok majú pomerne vysoký, a to je predovšetkým Švajčiarsko a Veľká Británia, tak vlastne v tom priemere nie sú zahrnuté, pretože nie sú členskými štátmi EÚ. U toho Švajčiarska je to samozrejme dané tým, že vo Švajčiarsku je drahé úplne všetko, ale zároveň ich médium verejnej služby má veľmi široko stanovené a definované povinnosti, pretože vlastne vysiela v 4 jazykoch, čo je samozrejme veľmi nákladné. Poďme sa teraz pozrieť na rôzne možnosti v oblasti financovania médií verejnej služby, na to, čo funguje a prípadne aj nefunguje v jednotlivých európskych krajinách. Možností nie je úplne nekonečne, ale môžeme ich rozdeliť na dva hlavné spôsoby. Tým prvým spôsobom je financovať médiá verejnej služby prostredníctvom nejakej formy priamého transferu od občanov k danému médiu verejnej služby. Tento systém funguje zhruba v polovici európskych krajín a na mapke sú to tie krajiny, ktoré sú označené zelenou, tou tmavšou aj tou svetlejšou. Tento priamy transfer môže mať dve základné podoby. Môže ísť o poplatok, prípadne môže ísť o samostatnú daň. Začnem ale poplatkom. Ten poplatok môže byť naviazaný na vlastníctvo prístroja, tak ako je to v Česku, prípadne na užívanie akýchkoľvek televíznych služieb. To je napríklad model, ktorý má Veľká Británia. Nemusí ísť o služby BBC. Ako náhle niekto sleduje akúkoľvek komerčnú televíziu alebo BBC, tak mu vzniká povinnosť platiť poplatok za médiá verejnej služby. Okrem tejto väzby na prístroj, ale máme aj druhú možnosť, a to je platiť poplatok plošne za celú domácnosť bez ohľadu na to, aké služby využíva, prípadne akými prístrojmi tá domácnosť disponuje. A tento model poznáme napríklad z Nemecka, z Rakúska alebo Švajčiarska. To znamená, tento model je trochu jednoduchší v tom, že nemusíme špekulovať, či nám nejaká povinnosť vzniká alebo nevzniká, ale skrátka každá domácnosť ten poplatok platí. A zároveň tým, že to obvykle vedie k tomu, že ten počet poplatníkov narastie, tak je možné ten poplatok znížiť. No a potom tu máme druhú možnosť, samostatnú daň, ktorá je relatívne nová a poznáme ju z Fínska a zo Švédska. A vlastne médiá verejnej služby v týchto dvoch krajinách sú financované práve cez samostatnú daň, ktorú platia fyzické a právnické osoby. Takže keď ľudia odovzdávajú daňové priznanie a ukáže sa, že dosiahli príjem nad určitú hodnotu, tak určité malé percento z toho potom platia médiu verejnej služby. A sú tam samozrejme stanovené stropy, aby nikto neplatil nejaké nehorázne sumy. Takže vo Fínsku je ten strop nastavený na nejakých približne 160 eur. A čo je veľmi dôležité, stále tu máme zachovaný vlastne ten priamy vzťah medzi občanom a tým médiom, pretože táto samostatná daň nevstupuje do štátneho rozpočtu. To znamená, politici s tým nemôžu zaobchádzať ako s akýmkoľvek iným príjmom, ale vlastne putuje do samostatnej organizácie, ktorej jediným poslaním je vybrať tieto peniaze a potom ich prideliť médiu verejnej služby. To zároveň znamená, že ak sa politici niekedy oháňajú tzv. Škandinávskym modelom, tak nie je úplne jasné, čo majú na mysli, pretože vo Fínsku a vo Švédsku máme práve financovanie cez samostatnú daň, ale na Islande a v Norsku sú médiá verejnej služby financované priamo zo štátneho rozpočtu. A zároveň ani neplatí, že by ten priamy transfer od občanov bol nejakou nepopulárnou možnosťou, ktorá by v Európe vymierala. Vidíme, že ten počet európskych krajín, ktorý používa jeden alebo druhý model, je dosť podobný. Potom, okrem priameho transferu, tu ešte máme druhú možnosť, a to je práve financovanie zo štátneho rozpočtu. A tu máme vlastne dva možné spôsoby. Buď môže ísť o bežnú položku v štátnom rozpočte, o ktorej politici rozhodujú tak, ako im to práve vyhovuje. Prípadne môže byť stanovené, že médium verejnej služby dostane určitý podiel nejakej inej veličiny,
Môže to byť hrubý domáci produkt, tak ako na Slovensku, alebo určité percento napríklad výnosu z dane z pridanej hodnoty. Tu ešte treba povedať, že aby tá ľubovôľa politikov nebola nekonečná, dosť veľa štátov pristúpilo k tomu, že ak financuje médiá verejnej služby priamo zo štátneho rozpočtu, a je to jedna z položiek, tak sú stanovené viacročné rámce. To znamená, aby to médium dokázalo plánovať výrobu, čo je obzvlášť dôležité predovšetkým v prípade televízie, kedy potrebujete vedieť aspoň na 3 roky dopredu, koľko budete mať peňazí. Tak aby tu mali aspoň nejakú úroveň ochrany, tak môže byť v zákone stanovené, aké sú napríklad minima na najbližších 5 rokov. No a okrem týchto dvoch hlavných modelov potom ešte vo väčšine európskych štátov určitá malá časť rozpočtu pochádza priamo z reklamy alebo z komerčnej činnosti, ale býva to doplnkový zdroj, priemerne to tvorí nejakých 20% rozpočtu. Takže vlastne, keď si chceme vybrať, musíme si vybrať buď nejakú formu priameho transferu alebo nejakú formu financovania z rozpočtu. Ešte keď sa bližšie pozrieme na rôzne možnosti nastavenia poplatku, treba povedať, že stále je to z hľadiska objemu vybraných financií najväčší zdroj príjmov médií verejnej služby v krajinách, ktoré sú súčasťou Európskej vysielacej únie. Čo sa týka výšky, my sme zvyknutí na to, že o výške rozhodujú skrátka politici, ale nemusí to tak byť vždy. Napríklad v Nemecku na to majú samostatnú nezávislú expertnú komisiu, ktorej členov ale teda menujú predsedovia vlád jednotlivých spolkových krajín. A táto komisia má za úlohu posúdiť finančné potreby média verejnej služby a ten poplatok sa odvíja potom od ich posúdenia. V minulosti sa stalo, že niektoré spolkové krajiny potom nechceli ten poplatok zvýšiť tak, aby to pokrylo potreby, ktoré vyčíslila táto nezávislá expertná komisia. Končilo to potom pred nemeckým ústavným súdom, ktorý dal za pravdu práve tejto nezávislej expertnej komisii. Poplatok obvykle býva nastavený v jednotnej výške pre všetkých, tak ako je to koniec koncov aj v Česku, ale sú možné určité výnimky. Môžeme oslobodiť od povinnosti platiť určité domácnosti a skupiny obyvateľstva, prípadne ten poplatok môžeme redukovať. Čo ešte potom ďalej zaujímavé, zhruba v tretine krajín sa platí poplatok aj za druhú domácnosť. V Česku to tak nie je, ale napríklad v Nemecku, ak vlastníte byt a okrem toho nejaký rekreačný objekt, kde sa tiež zdržiavate, tak platíte poplatky 2. No a keďže som zachytila aj sťažnosti, že poplatok musia platiť aj právnické osoby, napriek tomu, že v práci asi väčšina ľudí televíziu nesleduje, treba povedať, že je to v Európe úplný štandard. Vlastne len Albánsko je krajinou, kde právnické osoby ten poplatok neplatia. No a to, čo považujem za zaujímavé, pretože ešte sa dostaneme k tomu, že ten český systém nie je úplne lacný, tak myslím si, že v tomto smere tu určite je priestor vymyslieť niečo lepšie. Tak z hľadiska výberu toho poplatku tu máme veľa možností. Rôzne štáty používajú vlastne rôzne postupy, ale tým najčastejším je, že ten poplatok vlastne vyberajú dodávateľia elektriny. Keď domácnosť odoberá elektrinu, tak skrátka platí aj poplatok a odpadá potom rôzne prihlasovanie, odhlasovanie cez portál média verejnej služby alebo nejaké platby cez poštu. Môžeme sa teraz pozrieť na to, ako vyhodnotiť, ktorý systém je lepší. Toto považujem vlastne za jadro debaty, ktorá teda síce ešte nenastala, ale stále dúfam, že k nej raz dôjde. Časť tých kritérií vychádza z nového európskeho zákona o slobode médií, ku ktorému sa ešte dostanem v závere, ktorý explicitne stanovuje, že financovanie médií verejnej služby musí byť v jednotlivých členských štátoch EÚ nastavené tak, aby bol ten systém čo najviac nezávislý na politickej moci a zároveň, aby bol nastavený tak, aby generoval adekvátny objem prostriedkov a aby bol dostatočne stabilný a umožňoval predvídateľnosť a plánovanie. No a k týmto kritériám som potom ešte pridala transparentnosť pre verejnosť, to znamená, do akej miery ľudia vlastne vidia, koľko ich to médium verejnej služby stojí. Potom otázku spravedlnosti.
ktorá sa týka samotnej výšky poplatku, ale aj otázky, kto ho platí, kompatibilitu s digitálnym prostredím a napokon administratívnu náročnosť a náklady na výber a vymáhanie. Keď sa pozrieme na ten súčasný český systém, tak z môjho pohľadu umožňuje veľkú mieru nezávislosti na politickej moci, čo pekne vidno aj v tom, že výška poplatku sa za 20 rokov síce nezvyšovala, ale ani neznižovala. A zároveň od minulého roku tu máme v zákone stanovenú už spomínanú automatickú indexáciu. Takže vlastne to financovanie, respektíve prísľub zvýšenia poplatku sa bude dať menej využívať ako nejaký politický prísľub zo strany politikov tomu médiu a možná odmena za dobré správanie. Keď to porovnáme so skúsenosťami z krajín, ktoré majú stanovené poplatok na celú domácnosť, tak vlastne z môjho pohľadu je tá miera nezávislosti na politickej moci veľmi podobná. Zo Švajčiarska, Rakúska ani Nemecka vlastne nepočúvame nejaké katastrofické správy o tom, že by sa to financovanie stalo nejakým významným zdrojom nátlaku a došlo by napríklad k náhlemu poklesu rozpočtu, pretože chce politická reprezentácia tie médiá potrestať. Čo sa ale týka samostatnej dane, a tu sa bavíme konkrétne o Fínsku a o Švédsku, ten systém dlhodobo fungoval pomerne dobre, ale v poslednom období to začína škrípať aj v týchto dvoch krajinách, ktoré inak ale majú každoročne výborné hodnotenia v oblasti slobody médií a slobody tlače. A je to kvôli tomu, že vlastne pre politickú reprezentáciu nie je úplne ťažké rôznymi spôsobmi nastaviť alebo upraviť ten celkový objem peňazí, ktorý sa na tej samostatnej dani vyberie. Závisí to od toho, ako je stanovené nezdaniteľné minimum, od toho, ako je vlastne stanovený ten maximálny strop. A v prípade Fínska sa diskutuje aj o tom, či má vlastne to médium verejnej služby z tohto príjmu platiť daň, čo zároveň znamená, že mu podstatná časť toho rozpočtu kvôli nutnosti zaplatiť daň môže zmiznúť. Takže výsledkom je, že fínske médium verejnej služby má prepustiť nejakých 300 ľudí, švédske zhruba 200 ľudí a je to vlastne kvôli úsporným opatreniam, ku ktorým boli donútení práve kvôli poklesu rozpočtu. No a čo sa týka štátneho rozpočtu, tak tu tá nezávislosť závisí alebo sa odvíja od politickej kultúry v jednotlivých krajinách. Takže tá miera nezávislosti môže byť veľmi nízka, ako napríklad na Slovensku alebo v Maďarsku, ale môže byť aj dosť vysoká. Napríklad v prípade Nórska, aj keď tam tiež prebehli nejaké úsporné opatrenia, tak sme tiež nepočuli nejaké katastrofálne správy. Každopádne už na tomto vidíme, že tie skúsenosti z krajín, kde sa médiá verejnej služby financujú priamo zo štátneho rozpočtu, sú dosť variabilné, čo z môjho pohľadu a zvlášť v našom regióne jednoznačne znamená vyššie riziko. Prečo je to riziko vyššie? Súvisí to, a teraz trošku preskočím na iný riadok, aj so stabilitou a predvídateľnosťou a s otázkou transparentnosti, to znamená, do akej miery vlastne verejnosť dokáže skutočne sledovať zmeny vo financovaní. Pretože mám za to, že ten český systém je tak odolný aj kvôli tomu, že na tie poplatky a na ich výšku jednoducho povedané veľmi dobre vidno. Ľudia vidia, koľko platia, akákoľvek zmena vedie k tomu, že si ľudia musia prenastaviť SIPO, a je to spojené s nejakými komplikáciami, čo zároveň vedie k tomu, že akýkoľvek zásah do výšky poplatku je spojený s politickými nákladmi a pravdepodobne aj kvôli tomu k tomu politici nepristupovali príliš často. Keď to ale porovnáme so samostatnou daňou alebo dajme tomu štátnym rozpočtom, tak tu je vlastne tá transparentnosť o dosť nižšia a to predovšetkým, keď sa pozrieme na to financovanie zo štátneho rozpočtu. Ako som hovorila, na Slovensku dostáva médium verejnej služby 0,12% hrubého domáceho produktu, pod čím si asi málo kto z nás vie vlastne predstaviť konkrétnu sumu, ktorú každý občan za to médium platí.
A zároveň tá zmena toho percenta v zákone je veľmi jednoduchá. Je to spojené vlastne s minimálnou viditeľnosťou. Nikto si nemusí prenastavovať žiadne príkazy a rozhodnúť môžu o tom politici pomerne rýchlo. A aj to radi robia, čo opäť vidno na tom slovenskom príklade, pretože pôvodne to percento bolo stanovené na 0,17, ale potom Robert Fico vyhral voľby a do 3 mesiacov zmenil zákon, škrtol 0,17, napísal 0,12 a STVR tak prišla zhruba o tretinu rozpočtu. Táto transparentnosť, ktorá z môjho pohľadu funguje ako veľmi dobrý ochranný mechanizmus pre to financovanie, je tiež spojená so stabilitou a predvídateľnosťou, pretože aby tie médiá verejnej služby mohli plánovať, musia vedieť, koľko peňazí zhruba dostanú. A tým, že na poplatok politici siahajú podstatne menej radi, než keby išlo o prostú kapitolu v štátnom rozpočte, tak je potom spojené aj s vyššou stabilitou a predvídateľnosťou, pretože vieme, koľko peňazí sa zhruba vyberie. Už to potom menej platí u tej samostatnej dane a u štátneho rozpočtu. Keď sa pozrieme na otázku spravodlivosti, tak tu je jeden z 2 možných bodov, prostredníctvom ktorého ten český systém možno kritizovať. A je to kvôli tomu, že z povinností hradiť poplatok sú síce určité skupiny obyvateľstva oslobodené, ale inak je ten poplatok nastavený v plošnej výške. To znamená, bez ohľadu na to, či ste chudobní alebo bohatí, tak platíte rovnakú sumu. A to sa vlastne týka aj poplatku na domácnosť, ako ho poznáme z iných krajín. V tomto prípade je samostatná daň asi ten najspravodlivejší možný systém, pretože to, koľko zaplatíte, sa priamo odvíja od vášho príjmu. No a u toho štátneho rozpočtu sme niekde uprostred a je to kvôli tomu, že aj podľa štúdie PAC Research je Česká republika odlišná od západoeurópskych krajín práve nadmerným zdanením nízkopríjmových zamestnancov. To znamená, tí vlastne prispievajú do štátneho rozpočtu trochu viac, než by asi sa normálne očakávalo, čo potom samozrejme aj znamená, že by prispievali viac na médiá verejnej služby. Z hľadiska spravodlivosti v oblasti toho, kto vlastne musí platiť, sú tie systémy veľmi podobné. V Česku je tá platba naviazaná na vlastníctvo prístroja a teda aspoň potenciálnu možnosť služby Českej televízie a Českého rozhlasu využívať. Ale tie ďalšie modely, plošný poplatok na domácnosť, samostatná daň alebo štátny rozpočet, fakticky znamenajú, že platia úplne všetci. Bez ohľadu na to, či ČT a Český rozhlas sledujú alebo nie a či vôbec tú príležitosť majú. Takže ak niekto sľubuje zrušenie poplatkov preto, aby odstránil nepopulárnu nutnosť platiť poplatky aj pre tých, ktorí tie služby nevyužívajú, tak štátny rozpočet nám rozhodne nepomôže. Z hľadiska kompatibility s digitálnym prostredím majú vlastne všetky systémy financovania, všetky modely dobré skóre, pretože po veľkej mediálnej novele z roku 2025 došlo v Česku k redefinícii povinnosti alebo redefinícii toho, kto má ten poplatok platiť. Takže sa nám tu už odstránila tá nespravodlivosť, ktorú som pred chvíľou spomínala, že dajme tomu ľudia, ktorí vlastnili tradičný televízor a rádio, ten poplatok museli platiť, ale dajme tomu mladšie domácnosti s tabletmi a počítačmi ho platiť nemuseli. No a nakoniec máme otázku administratívnej náročnosti a náklady na výber a vymáhanie. A tu vidím druhý možný slabší bod toho českého systému, pretože podľa výročnej správy Českej televíze sa len za výber a vymáhanie poplatkov ročne platí zhruba 100 miliónov korún a podobnú sumu spomínal na mediálnom výbore pred nejakým časom René Zavoral, generálny riaditeľ Českého rozhlasu. Takže ten systém nie je zadarmo. Väčšina tých prostriedkov putuje Českej pošte, čo zároveň znamená, a je to práve kvôli tomu, že veľa ľudí platí ten poplatok cez SIPO, čo ale zároveň znamená, že keď ho zrušíme a médiá verejnej služby sa budú financovať zo štátneho rozpočtu, tak sa Česká pošta asi príliš nepoteší. Každopádne o tomto bode sa rozhodne možno baviť, pretože sumárne ide zhruba o nejakých 200 miliónov korún a rozhodne je na mieste debata o tom, či by sa ten systém nedal nastaviť nejak jednoduchšie.
Ešte sa na chvíľu zastavím pri často používanom argumente, že systém poplatkov alebo priameho transferu je nejaký zastaralý a treba ho zmodernizovať. Treba povedať, že za posledných zhruba 20 rokov došlo vo viacerých krajinách k odklonu od poplatkov smerom k iným modelom. Ale zároveň typicky to bolo zdôvodnené nejakými konkrétnymi problémami, ktoré s tým predchádzajúcim systémom financovania boli spojené. To znamená, niečo tam prestalo fungovať. Čo okrem iného konštatuje aj správa parlamentného výboru britskej dolnej snemovne, ktorá explicitne popisuje, že nový model financovania je odôvodnený v situácii, kedy sa ten starý z nejakého dôvodu zrúti. Z môjho pohľadu ale ten český systém funguje. Tak ako som popisovala pred chvíľou, je stabilný, transparentný, predvídateľný, generuje adekvátne prostriedky. Z môjho pohľadu je vlastne najbezpečnejší z hľadiska možných politických zásahov práve kvôli tej svojej transparentnosti a kvôli tomu, že občania na akúkoľvek zmenu veľmi vidia a tým pádom je pre politikov nákladná. Takže osobne nevidím nič, v čom by ten český systém nutne kolaboval a prečo by ho bolo nutné meniť. Keď sa pozrieme na to, čo bývajú obvyklé príčiny odklonu od poplatkov. Uvádzajú sa napríklad nové vzorce konzumácie médií, to ale vyriešila veľká mediálna novela. V niektorých krajinách došlo k veľkým problémom s neplatičmi, napríklad vo Fínsku, keď sa vlastne prechádzalo na digitálne pozemné vysielanie, tak sa u časti domácnosti objavil technický problém so zobrazovaním titulkov, čo je pre škandinávske krajiny dôležité. Ľudia sa nahnevali a viedlo to k masívnemu poklesu ochoty ľudí platiť poplatky. To znamená, Fíni si nepovedali, že by bol poplatok nejaký nemoderný, ale bolo to spôsobené touto nutnosťou a vlastne ten ich vynález, tá samostatná daň, je výsledkom snahy byť čo najbližšie k tomu systému poplatku, ale tak, aby to odstránilo ten ich konkrétny problém. Niečo podobné vidíme aj teraz v Írsku. V roku 2023 malo Írsko veľký škandál s vyplácaním tajných platieb. Teda nie Írsko ako také, ale ich médium verejnej služby. To ľudí prirodzene nepotešilo. Viedlo to k masívnemu poklesu ochoty platiť poplatky a k finančnej kríze. Takže preto sa tam teraz uvažuje o zmene systému. Z hľadiska českej situácie ale platí, že obidvaja generálni riaditelia, respektíve obidve médiá si ochotu českej verejnosti a disciplínu v platení poplatkov veľmi pochvaľujú, takže žiaden problém s neplatičmi, ktorý by bolo treba hasiť, som úprimne nezaznamenala. Ďalším možným dôvodom môže byť zložitosť a nákladnosť výberu a vymáhania poplatkov, prípadne vnímaná nespravodlivosť práve kvôli tomu, že výška poplatku je stanovená plošne jednotne pre všetkých. Ale tieto dve námietky z môjho pohľadu možno riešiť aj úpravou toho existujúceho modelu a nemusíme ho úplne ničiť. No a treba povedať, že v niektorých krajinách určite bolo motiváciou ku zmene modelu financovania aj vlastne politická snaha obmedziť nezávislosť. Videli sme to tak napríklad v Maďarsku. Aké sú potom skúsenosti z jednotlivých krajín, ktoré poplatky naozaj zrušili a prešli k iným modelom? Treba povedať, že v mnohých krajinách to viedlo k menej stabilnému financovaniu, pretože politické zásahy a tým pádom aj zmena objemu prostriedkov sa môže oveľa ľahšie a častejšie meniť, než v prípade, kedy máme poplatok. A zároveň to dosť často vedie aj k poklesu objemu financovania. Takže napríklad, ako som popisovala, na Slovensku v priebehu 3 mesiacov rozpočet STVR klesol takmer o tretinu. Dánsko, keď oznamovalo zrušenie systému poplatkov, tak zároveň oznámilo redukciu rozpočtu o 20%. Fínsko a Švédsko som opäť popisovala pred chvíľou. Ohlasujú v obidvoch krajinách prepúšťanie, pretože buď došlo k reálnemu poklesu rozpočtu, alebo ten rozpočet aspoň nekopíruje infláciu, takže dochádza vlastne k stagnácii.
Podľa predstaviteľa Európskej vysielacej únie skúsenosť hovorí, že po zrušení poplatkov klesne rozpočet médií verejnej služby zhruba o 10%, pretože médiá verejnej služby sú skrátka niečo, na čom politici radi ušetria. Zároveň to vedie k možnej erózii nezávislosti na politickej moci. A v niektorých krajinách, napríklad v Belgicku, to vedie k tomu, že tie médiá verejnej služby sa snažia, aby obmedzili svoju závislosť na politikoch, si posilniť príjem z reklamy. Čo by ale v českých podmienkach bez zmeny zákona nešlo, pretože ten zákon je v tomto veľmi reštriktívny. Keď sa teda pozrieme na súčasný model a na to, čo je najpravdepodobnejšia verzia, to znamená prechod pod štátny rozpočet, ten súčasný poplatkový model považujem za dlhodobo osvedčený a fungujúci. Zároveň je dobre čitateľný pre verejnosť. Vieme, koľko platíme a ako verejnosť veľmi dobre vidíme na akúkoľvek zmenu smerom hore aj smerom dole. Zároveň po novele sa už neplatí len za určitý typ prístrojov, čo je z môjho pohľadu určite spravodlivejšie. A toto všetko vedie k tomu, že zmena výšky poplatku je zložitá a vyžaduje politické náklady. To znamená, že ten systém je veľmi stabilný. A z môjho pohľadu je tu najlepším dôkazom samotná historická skúsenosť, kedy sa 20 rokov tá výška poplatku nemenila. Úprimne si neviem predstaviť, keby bolo financovanie médií verejnej služby prostou položkou v štátnom rozpočte, že by na to politici 20 rokov skrátka nesiahli. Časti z nich médiá verejnej služby, respektíve ich spravodajstvo, vyslovene vadí, pretože úlohou spravodajstva médií verejnej služby je kritizovať a kontrolovať moc. Takže keď im budú môcť tak trošku zraziť hrebienok tým, že im zoberú peniaze, tak to radi spravia. A zároveň je to položka, na ktorej sa vždy ľahko ušetrí, pretože sa to politikov nedotkne, respektíve im to naopak pomôže. No a vďaka automatickej indexácii došlo k ďalšiemu obmedzeniu vplyvu politikov, takže z hľadiska politickej nezávislosti je z môjho pohľadu ten systém v súčasnosti nastavený najlepšie, ako môže byť. Čo sa týka štátneho rozpočtu, tu treba povedať, že vlastne to považujem za novinku s potenciálne rizikovým dopadom, pretože vidíme, že skúsenosť z rôznych krajín je veľmi rôzna. Závisí to na politickej kultúre a tu sa obávam, že sme asi skôr bližšie v našom regióne ku krajinám, ako je Poľsko alebo Maďarsko, než dajme tomu k Norsku. Výška je okrem toho ťažko čitateľná pre verejnosť, čo zároveň znamená, že sa s tým oveľa ľahšie z hľadiska politických nákladov manipuluje. A z hľadiska spravodlivosti platí, že tú sumu nakoniec tie peniaze zaplatia tak či tak všetci občania, takže rozhodne si nepomôžu tí, ktorí nechcú platiť poplatok kvôli tomu, že služby ČT a Českého rozhlasu nevyužívajú. A poznámka na okraj, ak by vláda skutočne chcela znížiť záťaž pre občanov, dá sa to spraviť aj inak než zrušením poplatkov. Štát vyberá veľké množstvo najrôznejších daní a poplatkov, takže môže trošku zredukovať akýkoľvek z nich, ale to nie je samozrejme spojené s väčšou mocou nad médiami verejnej služby, takže je to asi tá menej populárna možnosť. Čo teda ďalej? Tu použijem termín koncesionársky poplatek, pretože to je to, čo politici používajú, aj keď zákon tento termín nepozná. Zákon hovorí o rozhlasových a televíznych poplatkoch. Teraz ale budem trošku špekulovať o tom, keď už chce teda vláda koncesionárske poplatky, ako ich označuje, zrušiť, čo by bolo najlepším východiskom a tým najlepším možným modelom, ktorý by ten súčasný model mohol nahradiť. Tu vychádzam práve z toho slova koncesionársky. Ako som povedala, to slovo síce zákon nepozná, ale pravdepodobne sa tým myslí ten súčasný systém, kedy je poplatok naviazaný na vlastníctvo určitého prístroja. Z môjho pohľadu by bolo stále rozumné zachovať ten prvok priameho transferu medzi občanmi a tým médiom verejnej služby, práve kvôli tomu, že v tom vidím väčšiu poistku stability, predvídateľnosti a aj politickej nezávislosti. Môžeme teda zrušiť súčasný model postavený na vlastníctvu prístroja a zaviesť napríklad plošný poplatok na domácnosť. Takže v angličtine namiesto license fee by sme mali tzv. Household charge, tak ako je to v Rakúsku, Nemecku alebo Švajčiarsku. Ideálne aj so zachovaním prvku tej automatickej indexácie.
To znamená, vláda by dosiahla to, čo sľubovala. Koncesionársky poplatok sa formálne zruší. To znamená, tá väzba na prístroj sa odstráni a zároveň by sa nám zvýšil pravdepodobne počet domácností, ktoré ten poplatok platia a tým pádom by bolo možné výšku poplatku trochu znížiť. Samozrejme, ten poplatok by bolo možné aj odstupňovať podľa príjmovej majetkovej situácie a zamyslieť sa nad tým, ako ho vyberať tak, aby to bolo trochu lacnejšie. Treba ale povedať, že tento nápad je z kategórie varianta Brod kombinovaná s chytrou horákyní, pretože aj keď vláda rozpráva o koncesionárskych poplatkoch, nie som si úplne istá, do akej miery rozlišuje medzi modelom poplatku naviazanom na prístroj a plošným poplatkom na domácnosť a je dosť možné, že to skrátka považuje za jeden model. Potom tu máme druhú možnosť a to je samostatná daň, ale aj po skúsenostiach z Fínska a Švédska si myslím, že v tomto prípade by bolo dobré garantovať výšku rozpočtu médiám verejnej služby aspoň na 5 rokov, pretože ak bude príliš jednoduché výšku dane alebo ten strop, prípadne limit pre príjem jednoducho zmeniť, tak sa obávam, že k tomu politici radi prikročia a práve to nastavenie, ak bude ľahko meniteľné, tak môže potom veľmi výrazne ovplyvňovať, aký bude ten konečný rozpočet. Každopádne samostatná daň by mala výhodu v tom, že tu máme stále zachovaný priamy transfer. To znamená, nejde o prostú položku v štátnom rozpočte, ktorú politici môžu okresať podľa vlastnej vôle. A zároveň tá samostatná daň je z hľadiska výšky spravodlivejšia než plošné poplatky. No a keby sme už chceli financovať médiá verejnej služby zo štátneho rozpočtu, relatívne najbezpečnejší by sa mi zdal podiel z inej veličiny. Takže ako som spomínala, podobne ako je to na Slovensku, percento, dajme tomu, z hrubého domáceho produktu. Ale opäť poučená slovenskými skúsenosťami si myslím, že stanovenie samotného podielu je veľmi malá záruka, pretože akákoľvek vláda, ak bude mať čo i len malú väčšinu v parlamente, ten podiel v zákone dokáže veľmi rýchlo zmeniť. To znamená, tu by sa dalo uvažovať, a bavila som sa o tom s kolegami z katedry ústavného práva, o tom, že vlastne tento zákon, kde by bol stanovený konkrétny podiel, konkrétne percento, by mohol mať garanciu na úrovni tzv. Organického zákona, čo je typ zákonov niekde medzi ústavou a bežnými zákonmi. A podľa Českej ústavy by to fakticky znamenalo, že ku zmene by bol nutný súhlas nielen snemovne, ale aj Senátu. Prípadne by sa tam dala zaviesť aj podmienka absolútnej väčšiny obidvoch komôr. To znamená, toto by veľmi obmedzilo tú neznesiteľnú ľahkosť manipulácie s tým stanoveným percentom, ktorú sme sledovali na Slovensku. Samozrejme, bola by k tomu nutná široká politická zhoda. Takže úprimne si nemyslím, že táto varianta je nejak príliš pravdepodobná. Keď sa ale bavíme o tom, ako nastaviť systém tak, aby nebol postavený na poplatkoch, ale aby si zachoval všetky vlastnosti, ktoré od neho potrebujeme, tak tieto tri možnosti z môjho pohľadu prichádzajú do úvahy, akokoľvek ich môžeme považovať za idealistické. Ešte teraz nakoniec veľmi rýchlo zhrniem slovenskú skúsenosť, pretože si myslím, že môže byť dosť veľkým poučením. Systém až do roku 2023 bol postavený na poplatkoch, ale keď som spomínala, že poplatky pre ČT a ČRO sa nezvyšovali od roku 2005, respektíve 2008, na Slovensku to bolo ešte dlhšie, od roku 2003. A zároveň vlády Roberta Fica postupne oslobodzovali od povinnosti platiť poplatok ďalšie a ďalšie sociálne skupiny. Takže vo finále ten objem peňazí generovaný prostredníctvom poplatkov bol tak nízky, že skrátka prestal stačiť. A aby vtedy ešte RTVS dokázala prežiť, tak dostávala čím ďalej tým väčšiu časť svojho rozpočtu prostredníctvom tzv. Zmluvy so štátom. A tu sa dostávam k tomu, prečo úplne neverím v to, že nejaké zákonom garantované minima, dajme tomu na 5 rokov, sú bohviaká ochrana. Pretože aj ten objem peňazí garantovaný cez zmluvu so štátom mal byť garantovaný na viac rokov dopredu.
Ale samozrejme, šikovní politici to vždy vedia vymyslieť tak, že to minimum je stanovené naozaj dosť nízko a tým pádom generálny riaditeľ vie, že ak chce získať čo je len trochu viac peňazí, tak sa musí takzvané dobre správať. To znamená, generálny riaditeľ RTVS obvykle niekoľkokrát ročne chodil priamo za ministrom kultúry, pretože ten s tým tú zmluvu so štátom uzatváral. A samotní redaktori mi svojho času hovorili, že im v tejto citlivej dobe neformálne vravel, aby boli voči vláde aspoň trošku menej kritickí, pretože mu to veľmi sťažuje vyjednávaciu pozíciu. No a tretím zdrojom potom bola reklama, ale to bol zdroj veľmi obmedzený. Každopádne takto nastavený systém rozhodne nebol niečo, čo by sa dalo odporúčať. Ale problém bol v tom, ako sa ten systém zmenil a aký bol ten proces. Takže súkromne to označujem ako nočnú moru pred Vianocami, pretože tá zmena nastala extrémne rýchlo a v čase, ktorý preto vôbec nebol príhodný. To zrušenie poplatkov vlastne nastalo tesne pred Vianocami v roku 2022 a bolo to v situácii, kedy padla vláda a vyjednávalo sa akurát o schválení štátneho rozpočtu na ďalší rok. A jedna zo strán, vlastne pravicovo-liberálna strana Sloboda a Solidarita, podmienila svoj súhlas so schválením štátneho rozpočtu tým, že sa zrušia poplatky. A tým, že už padla vláda a bolo jasné, že budú predčasné voľby, tak som si takmer istá, že hlavnou motiváciou tejto strany bolo vlastne spraviť populistický krok smerom ku svojmu elektorátu, ktorý tvoria predovšetkým podnikatelia, ktorých skrátka poplatky štvali, neradi ich platili a toto mal byť pre nich vlastne predvolebný ústupok. A aby sa to stihlo takto expresne rýchlo, opäť v čase, kedy už padla vláda, bolo jasné, že budú predčasné voľby, tak sa to zrušenie prilepilo k inému zákonu, o ktorom sa práve rokovalo. Bol to vecne úplne nesúvisiaci zákon o dani zo zvláštnej stavby. Pozerala som sa, čo sú zvláštne stavby a sú to napríklad plynovody. Ale každopádne od ohlásenia tej zmeny po jej schválenie to trvalo zhruba týždeň. To znamená, išlo to úplne mimo ministerstva kultúry, úplne mimo vedenia samotného média verejnej služby a vlastne žiadna debata ani nebola možná. Čo sa stalo po tej vecnej stránke? Argumentácia strany Sloboda a Solidarita bola, že výber poplatkov je nespravodlivý a neetický, pretože platia aj tí, ktorí služby RTVS nevyužívajú. Tým, že sa momentálne financujú médiá verejnej služby zo štátneho rozpočtu, sme sa nikam nepohli, pretože tak či tak do toho rozpočtu prispievame všetci a STVR tým pádom platia aj tí, ktorí jej služby nevyužívajú. Zároveň sa po pol roku našiel nový model. Tým je nárokovateľný príspevok zo štátneho rozpočtu v zákonom stanovenej výške. A tá predchádzajúca dosluhujúca vláda sa teda dohodla na výške 0,17% HDP. Potom ale nastali parlamentné voľby, tie boli v září 2023 a už v prosinci sa zákon zmenil, škrtlo sa 0,17, do zákona sa napísalo 0,12, STVR, respektíve vtedy RTVS, prišla o tretinu rozpočtu jednoduchou zmenou, ktorú väčšina ľudí ani nezaznamenala. No a novej vláde pod vedením Roberta Fica to nestačilo, takže aby sa zbavili generálneho riaditeľa, ktorého vyberala ešte predchádzajúca vláda, respektíve predchádzajúci parlament, tak sa vymyslelo formálne zrušenie RTVS a vznik novej entity STVR. Takže namiesto rozhlasu a televízie Slovenska máme Slovenskú televíziu a rozhlas. Budovy zostali, náplň práce zostala, ľudia zostali, až na to, že pôvodná právna entita zanikla a tým pádom zanikol aj mandát generálnemu riaditeľovi a celej rade. Takže táto politická reprezentácia si následne obsadila radu podľa vlastného vkusu a tá potom vybrala generálneho riaditeľa, ktorý im konvenuje. Tak a zakončím to európskym rozmerom a poistkami, pretože toto je oblasť, ktorú teraz už česká vláda bude musieť brať do úvahy, ale ide o novinku, ktorá nedopadala napríklad na obdobie, kedy sa zmeny diali na Slovensku, v Maďarsku alebo v Poľsku. Tou novinkou je Európsky akt o slobode médií,
ktorý v samostatnom článku 5 explicitne ukladá členským štátom zaistiť, aby boli médiá verejnej služby redakčne a funkčne nezávislé a aby ich financovanie bolo primerané, udržateľné, predvídateľné a nastavené tak, aby im zabezpečovalo patričnú dávku politickej nezávislosti. Tento článok je účinný až od srpna 2025, to znamená všetky tie zmeny na Slovensku, ktoré som predtým popisovala, a to isté sa samozrejme týka aj Maďarska a Poľska, nastali ešte predtým, než bol tento zákon prijatý a nadobudol účinnosť. Takže ono ostatným krajinám už pomôže len spätne, pretože napríklad teraz môžeme riešiť, či Slovensko, Maďarsko a Poľsko skutočne zaisťujú nezávislosť svojich médií verejnej služby. Ale pre českú vládu to zároveň znamená, že akákoľvek zmena už teraz bude musieť byť v súlade s týmito pravidlami. A Európska komisia sa o to bude zaujímať a predpokladám, že aj pomerne jasne upozorňovať na situáciu, ktorá by mohla nastať, ak by ten navrhovaný systém skrátka nebol v súlade s týmito pravidlami. Takže toto možno považovať za určité vymedzenie mantinelov, v ktorých sa tá česká vláda môže pohybovať, ale zároveň treba povedať aj to B. Je to zákon, ktorého fungovanie ešte nemáme úplne otestované a nemyslím si, že je až taký veľký problém napísať zákon, ktorý fakticky bude s týmito pravidlami v súlade, ale tak či tak si tam politici nechajú dostatočne veľa priestoru preto, aby mohli využívať najrôznejšie medzery a mechanizmy a dosiahnuť to, čo s médiom verejnej služby dosiahnuť budú chcieť. Každopádne uvidíme a aj z toho minimalistického hľadiska platí, že sa pri najmenšom budeme mať kde sťažovať, keď si budeme myslieť, že ten český systém skrátka nie je dobre nastavený. Ďakujem vám za pozornosť. Samozrejme platí, ak by ste mali akékoľvek otázky, ak by som niečo v prezentácii nepokryla, pokojne mi napíšte e-mail. Moja adresa je na poslednom slajde. Ďakujem ešte raz.